No tak ako sa cítiš, bojovník? Dal si nám poriadne zabrať. Dobre, a kde je mamina? Mamina je hneď tu vonku, aj s tvojim otkom a bračekom. Ešte si tu chvíľku položíš, my si ťa popozeráme a potom ťa pustíme domov. OK? Čauko. Predstav si, že ja mám tiež takého chlapčeka ako si ty. Len trošku menšieho. Fakt? No. Chcela by som sa ťa opýtať, že už sa niekedy stalo, že sa maminka takto správala? Že napríklad veľa zabúdala, alebo veľa plakala? Denisa, je to nutné? Áno. Aj veľa kričala? Prestaň, prosím. Roman, ja potrebujem zistiť. A on potrebuje kľud. Poď so mnou. Dobre. Denisa, počúvaj ma, ty si normálna? Pred chvíľkou sme tomu chlapcovi zachránili život a ty mu teraz kladieš takéto otázky? Roman, ty mi nerozumieš. Už si zabudol na to, ako som sa ja správala, keď som mala tú popôrodnú psychózu. No tak na to som teda nezabudol, pretože na také niečo sa zabudnúť nedá. Lenže nie každá matka zažíva to, čo si zažívala ty. Roman. Okrem toho, Denisa, tá žena takmer prišla o syna. Samozrejme, že má nervy aj v šoku. Roman, ja sa snažím pomôcť. Lenže to sa dá, Denisa, urobiť aj tak, že nebudeš dvíhať tlak mne alebo pacientom. Chod si dať magnézium. Ty si neskutočný hajzel. A ty si hysterická. Prestaň používať tento argument. Snažím sa pomôcť pacientovi a jeho rodine. Čo by si si mimochodom všimol, keby si nevyzliekal Ines očami od rána do večera. Prečo teraz do toho zaťahuješ Ines, Denisa? Timo sa ukľudnil, aby vy ste sa mohli tiež. O čo tu ide? Mám vážne podozrenie, že Timová má mama popôrodnú psychózu. Preto zabudla ten inhalátor, preto jej malý skoro vypadol z rúk a preto má také výkyvy nálad. Potrebuje psychiatra. Ona v prvom rade potrebuje späť svojho syna. Zdravého a živého. Idem pre rodičov.